Je tu zlá energia? Neprestaň nejaká zlá energia, keď teraz opravujem tú elektriku, neprestaň sa s chujovinami zas. No. Stojí na mieste. Nahnutá je. Vzduchu. Co nahnuté? Však stolička tu celý čas. Buď sa normálny je, jaká co nahnuté? Však tu stolička celý čas. Si tu? Umar mi, hej? Už mi umar. Ty Jebe! Ty piču, ta nie si piču! Stanku, nechci mi najebať, ty je stifler, neutor sa tak u mojej chyži, ty piču! Bo tu się nie laje! A poviem, co ci jebe, a ty piču, prestaň sa s tým! U mojej chyži nie! Nie môžeš, kameru chujú. Choď bližšie k tomu. A nie, že choď bližšie, tak u mne nie! Viete, že tu práve ešte bližšie chceš ísť! Choď bližšie. Prestaň sa s chujovinami a sáš! Chlapci, to je rituál. Podobno tu taký rituál, pozor Patrick, podobno taký rituál. Si tu? Ticho. Si tu? Cifler, ale mi najebeš, dneška, tu to. Prestaň, si tu, si tam, si kde, si u Anglicku, tá zemi, však vidíš, že celý čas mi tu stolička tu bola tak, nie? No, odsunul mi ju tu a furt bude sa stolička tam, stolička tu. No však jasné, že sa hýbe, keď tu som, nie? Keď tu som, jasné. 3 šesky, ste tu? Jaký 3 šesky? Keď toto je 2 9 a 3 šestka nie tu. Toto je 2 9 kabel. Jak môže byť 3 šestka? No, mne si sa